začneme na teplé veci. Ale jedno. Vypijate. Tu pojďme, že už to peňak. Chytáme si prepačke v tom. Už to víko si nalívajú. Išlo otvoriť. Už je otvorené. Chceš dá víno? Už Veronka vymenala, už mám. Biele. Ľudská sadni si, sadni si. Ja budem nalievať počkaj. Chce si šofér? Urobíme z toho zostrih. Budem ja. Minifilm. Taký zostrih. Čo to vystrihneme v tomto práve? Nie, to ešte... Vieš čo, sem tam v vode ruka, že sa objavuje. Keď sa bolí ako na citrine, Jožko, som vás bral na taký som tam mal. Hovorím, že tak pozor, dávaj tam. A ja som myslel, akože... A to musíš mať tie minúty odrobené všade. Nie som zvyknutá na to, a potom som chcela povedať. Tak nie je to. My sme boli v Amerike, prosím. Nemáčko. Vyvožené sú. Tak my môžeme. Nie nám slúži. Presne tak. Jožko, blahoželáme ti. Na trajičko. Asi ste sa dopracovali ku tomu. Viete, to je ako aj u nás, ako vlastne priority padli, keď deti skončili vysoké školy. Vtedy padli priority. Ja som tak šťastný, jak říkal Franta Venclovský. Ja som tomu ani nevěřil. Tak myslíte na nás, na mladých, ale aj na nás, na starších, a na trvá travička, každému treba. Ideme na typy. Víš, který to byl ten Franta Venclovský? Tak bol to nejaký komik určite, ne? Co přeplaval kanál z Lavančí, přeplaval a doplaval, padl na zem a povedal, já jsem tak šťastný. Čo? Tak si dáme všetko v pohode. Ale to ti deti. Ale možno, že ja som všetila, mám si, že vtedy. A prší vonku. Fontána Marienka je v tomto, jak v Filadelfii fontána. Postav sa tak vedľa fontány, te zoberiem. Čakaj. Super. Kde sedíme tu? Tu sedíš? Môže byť. Ja to za chvíľu prestane. Takú spoločnosť mám veľmi rád. Ale nezatváraj dvere. Odreaguje a Nezatváraj dvere. Počúvaj. Nezatváraj dvere. Ja som ja, ty si ty. My sme svoji. My sme sa teraz tak zišli, čo ja som mal skúsiatku, že ako jej sestrinice, čo v súbore tancovali dve a aj spievali vlastne. Takže ona potom to vyprovokovala a bol krásny spev a potom sa aj tancovala. Ja znám, to sa klasne špeva to že... Ale boli tam dve, čo v súbore tancovali a spievali. Však my sme tak zašpevali, že oklamať. A ty si myslíš potom, koľko ste uštovali tomu chudákovi človekovi, čo to vám bude platiť? Tu bude 16 centov, bude 14 centov, prosím. To vám vyplatí? To by som chcel vidieť, že to je na Slovensku nikto vyplatí peniaze. A čo budeme? Čo budeme? Máme to už presne baviť. Čo treba? Áno, len potom budeme. Ja doma, Kad ideš doma da mučiš i da preko sam. ja doma je vodeník, ktorý... Kde rovno ideš? Tam sa to dostalo to vie, a to si niečo to zaplatiš. Nech sa A už sú kľudní, ne? To už su prevrznuti, bo už novi majú gľad. Ja mám rovno poradie. Takže dobre, že ešte už prestalo aj pršať. Ja nemôžem na to právne, ja chcem zobrať stavbu, ešte ja to nemôžem, ja